Tlak kolíše, hučí vám v ušiach, niekedy sa vám pred očami zatmie. Môže to byť predzvesť mozgovej príhody, keď máte len 43 rokov? Odpovedám na vaše otázky. Príznaky, ktoré opisujete, sú signálom preťažených ciev. V súčasnosti má riziko mozgovej príhody takmer každý druhý človek, ale mnohí o tom ani nevedia a práve v tom je veľké nebezpečenstvo. Preto ak vám hučí v ušiach, pred očami sa všetko zatmie alebo rozmaže a objaví sa nevoľnosť, treba sa hneď venovať cievam. Začnite jednoduchými krokmi. Cviklová šťava je polovica čajovej lyžičky na lačno, môžete ju rozriediť vodou v pomere 1:3. Slnečnicové semienka sú jedna hrst, to je približne 30 gramov denne, horčík z nich uvoľňuje cievy. Cesnak s citrónom je jeden strúčik cesnaku a jedna čajová lyžička citrónovej šťavy ráno po jedle. Krv je menej hustá a opuchy ustupujú. Súčasne je dôležitý plnohodnotný spánok, pravidelná chôdza, menej soli večer a kontrola krvného tlaku doma. Pripravil som pre vás podrobný plán, ako posilniť cievy a stabilizovať krvný tlak. Napíšte v komentári slovo tlak a pošlem vám ho v súkromnej správe.